Pozdravujem všetkých divákov a poslucháčov podcastu Ozdravme. Po krátučkej týždňovej pauze, kedy sme sa trochu spamätávali z prezidentských volieb, som tu opäť s doktorom Godolfom Zajacom. Vítejte. Ďakujem, pekný deň. Čo vravíte na voľby? Čo vravíte na prezidentské voľby? A tak čo na to sa nedá nič povedať. Máme zvoleného prezidenta pomerne jasnou väčšinou. Inak povedáme, dokázali zmobilizovať jeho voličov možno sem dáme aj nejakým gaťafalšom. Keby jedným. Alebo keby jedným, ale pravdepodobne tie gaťafalše nerozhodli tie voľby. Možno ho trochu zvýhodnili. Ale je to zvolený priamo voľbou obyvateľov alebo občanov. No a čo sme si zvolili, to bude. To je v poriadku. Ja tam nemám žiadny veľký problém. Najmä pre mňa zaujímavejšia otázka budúcnosti Ivana Korčoka že také novinárske klišie, že aby on sa stal nejakým, mal milión 200 tisíc hlasov, či koľko, tak aby sa stal koordinátorom, či čo, čo to vymýšľajú v denníku N a v týchto denníkoch. Ivan Korčok, ak by chcel zotrvať v politike, nemá inú možnosť, ak, by, ak má byť úspešný, len si založiť vlastnú stranu, je to dobré riešenie, že každý tu zaklada novú stranu, tu máme stranu, tu máme dosť. V jeho prípade je to dobré riešenie, tak máme tu 101 alebo 105 stran, ale bavíme sa o jeho politickej budúcnosti. Tak je tu. Jeho volili voliči súčasnej opozície. To znamená, tých 1 200 000 hlasov nie sú tí, ktorí chcú len Korčoka, to sú všetci tí, ktorí nechceli Pelegriniho. V tom ja hovorím o druhom kole. No tak jeho pridaná hodnota bez akékoľvek politickej moci je nula. Ako získa politickú moc, ak bude mať vlastnú stranu a z toho získa aspoň 5 plus percent. To je celé. Je to tvrdé, je to ťažká práca, nemusí to vôbec výjsť, ale nemal by sa dopustiť tej chyby, ktoré sa dopustil Andrej Kiska, že si poplietol svoje, svoje preferencie s politickými preferenciami. Tak ak sa, podľa mňa, a to je môj názor samozrejme, ak Ivan Korčok sa rozhodne, že chce zotrvať v politike, tak nemá inú, podľa mňa, dobrú možnosť, ako si založiť stranu, po prípade môže odkúpiť od Kolára, lebo však to je tu ešte častejšie, ak zbierať podpisy a kupovanie tých strán. To, to asi aj... nie je ani drahé, máme ich dosť na trhu. Áno, určite by sa našla aj 5 na predaj, jedna čarovnejšia, druhá, teraz presne žartovať. Vtedy Ivan Korčok má šancu ukázať, čo v ňom je, aký potenciál, čím sa vie líšiť od súčasnej koalície, čo nie je také umenie líšiť sa od SNS a lišiť sa od klonu smeru a od smeru. Ale tiež, v čom by oslovil voličov súčasnej opozície? Tak, aby získal nejakú podporu. Ale politická moc sa neodvíja od koordinovania, ale odvíja sa od reálnej, reálnej síly výtlaku. A to je počet poslancov, to znamená stranu založiť, preferencie sledovať, program vytvoriť a program slu, to nie je problém, rozumný program vytvoriť, osloviť tým voličov, na no ísť do politického boja. To je dobrá cesta pre Ivana Korčoka. Či bude úspešná aj iný príbeh. Tak uvidíme, ako teda Ivan Korčok dopadne. Perúčka. S Ivanom Korčokom máme jednu vec spoločnú, a to, že nahrávame v rovnakom štúdiu u Rolanda Kanika, ktorý je tu za našim, našim mixpultom, takže tu vznikali všetky, všetky podcasty Ivana Korčaka. Trochu Petrovi mu pomohla aj pani ministerka Dolinková, keď stiahla to nariadenie, medicínske nariadenie, alebo neviem, presný termín o, o transexuáloch alebo o transexualizme. To bolo tesne pred Zolubak a v princípe sa ani netajili, že to je akože po tranzícii. tranzícii. pardon. Uh, aby trochu sa pomohlo Petrovi Pelurginiemu, už pánovi prezidentovi, čo skoro, a aby trochu sa zavýškali uh, voličom SNS, a Harabina a podobných, podobných myšlienkových pašklílov, alebo čo to je. Vy si niekedy pamätáte, že by sa rušilo nejaké medicínske usmernenie len z ideologických dôvodov? Takou citlivou témou v medicíne alebo v zdravotníctve a tam treba prísne rozlišovať politické a medicínske. A boli vždy interrupcie, bol vždy biomedicínsky výskum, bolo klonovanie a s tým konzervatívnejšie strany mali vždy problém. IVF, teda umelé oplodnenie, chov, teda tam nikdy nebol problém napríklad pri umelom oplodnení v skúmavke in vitro. Tam bol problém, keď sa zakladali 3-4 oplodnené vajíčka do matky, do maternice matky a všetky 4 sa ujali a bolo treba 1-2 odsaďa. A to už pre, pre veriacich, hlavne katolických veriacich, bolo nepriateľné, lebo vlastne sa likvidoval život. To vždy bol, je aj bude problém, tak ako aj tranzícia. To znamená, že všetky tieto zákony, ktoré sú s tým spojené v interrupcie, biomedicínsky výskum, klonovanie a zákazy a príkazy sú v zákone, a to je v poriadku. by možno dodal eutanáziu, zrejme. Tak, eutanáziu, ešte je viac, samozrejme. Táto tranzícia, to je moderná záležitosť. Garantujem, že viac ako 5 voličov Petra Pellegriniho a 10 voličov Ivana Koršoka nevie vôbec, o čom je reč. Takže to nejaké... Pomoc týmto spôsobom Petrovi Pelegrinimu si myslím, že... Tak, ale ja by som to skôr nazval, aj... že sa pani ministerka Dolinková zalíškala, ale to bolo tak Môže všetko. Byť tak, ale tá aj, retorika bola taká, že bojujeme proti genderu. Tak, bojujeme proti genderu. Otázka je, že... že aj, aj to je pre mňa zložitá otázka, že vlastne, čo je to gender a čo je to LGBT+, plus a kto je tam a kto tam nie, a kto už urobil coming out, a kto ešte neurobil. A tieto témy ja nemám rád. Súčasne treba povedať, že z politických dôvodov sme my žiadne metodické usmernenie, alebo čo toto bolo. Ale nielen vy, ja si nepamätám, že by niekto rušil, či to už bol, ja neviem, Raší, alebo alebo... Raši alebo Zvolenská, alebo kto. to. Raši naozaj nepamätám. nie rušil, lebo Raši to vôbec sa o to nestaral, on mal úplne iné záujmy ako To bol ministr. príklad. Áno, a, ne, ne, nemáme také, samozrejme ja som zažil a to bol koalično koaličný spor keď tá vláda, druhá vláda Mikuláša Zurindu pozostávala SDKU, ktoré sa hlásilo ku kresťanským, katolickým koreňom hlavne, však to bola Slovenská demokratická a, a kresťanská únia. Únia ku KDH. Keď tam bol problém, pretože politici SDKU pripustili vyhľaško menovite, myslím, že to bolo ešte za Romana Kovača alebo Tibora Šagata v prvej Zurindovej vláde, kedy vyhláškou chceli predlžiť možnosť vykonávať interrupcie nad tých 12 týždňov. A to je nepripustné, na to je zákon. A na tom, aby taký zákon bol schválený, je potreba väčšina v parlamente. A celé to parlamentné procedúry a, a, vetovanie a ústavný súd, môžeme si vybrať tých, je habadej. Ale v poriadku, ja sám som bol na ústavnom súde ako žalovaná strana, tak Daniel Lipšic bol za stranu navrhovateľov. Ja som sám vyhlásil, že ministerstvo zdravotníctva má s tým veľký problém, aby na základe vyhlášky to bolo nad rámec zákona a že celé to pojednávanie nevidím vôbec zmysluplné, lebo sme mi už dávno, pradávno tú vyhlášku upravili, aby bola v súlade so zákonom. Potom sa tam našali aj nejaké také ideologické... To, a potom bol ten politický aspekt a to je aj u tejto tranzícii. Ten politický aspekt bol, že pani vtedajšia poslankyňa Martináková zistila, že ja sa ako si moc k interrupciám nevyjadrujem z hľadiska ideologického. Že, a teda opakovanie ma verejne nabadala, keďže ma nemala rada a bol som jej tradičný oponent v tom zrnku múdrosti, či v síte, či ak sa to Siete, volalo, aby som sa jej vyjadril k tomu, aby som sa vyjadril, k tomu, som povedal, sa k tomu nemám čo vyjadrovať. Ako minister zdravotníctva rúčim, že urobia sa interrupcie lege artis v súlade s platnou legislatívou, pričom lege artis sa myslí, aby to bolo za sterilných podmienok, anestéze a všetko, čo to, bez minimalizovať riziko na možnú mieru. A aj tranzícia, ak by tam došlo až ku chirurgickej tranzícii, sa musí urobiť lege artis. Ale to politické, to si musia politici vyriešiť medzi sebou a najlepšie v parlamente a najlepšie zákonom. A robiť gaťa falše, na jednej strane robiť z toho politikum, že my to nechceme, trošku to pripomína ako všeličo na Slovensku tú známu ideologickú formu v tej, v tej prvej verzii planety Opis, toho svetového filmu, kedy opice vyhlásili, že nedá sa lietať. Bola základná dogma. Nedá sa lietať a záver sa ukázal, preto to vyhlásili, lebo nakoniec teda tí kozmonávci, alebo ten kozmonáv, aj s týmto sa dostali na pohrebisko rakiet. A vtedy záver toho, tej prvej naj, najlepšieho, alebo toho najzaujímavejšieho filmu je, že vlastne tí kozmonávci zistili, že sa vrátili na Zem. A samozrejme, ale lietať sa dá. A to bolo veľké posolstvo pre mňa a my tu máme takýchto posolstiev teraz pred sebou veľa, lebo to sa nedá, hento to sa nedá, to sa nesmie, tamto sa nesmie. A potom je otázka, že či túto vec máme riešiť ala kufa, 1, 2, 3, myslím ten farár, alebo ktorý išiel riešiť homosexualitu a, a ja neviem, a v trestnej činy, alebo či to máme riešiť politicky teda v parlamente a tranzíciu musí schváliť väčšina v parlamente, keď to neschváli táto schváli to budúca a ministerstvo je zodpovedné len za to, aby sa to robilo legeartist. No, len teď ale, si zaujímavé, zaujímavé že, že parlament zasahuje do medicínskych otázok, lebo možno ale... sa toho dožijeme, že raz budú chcieť politici určovať ako operovať na kardiológii, Nie. ale dúfam, to, že to tam ešte to nebudeme. To, to je filozofická otázka. Hm. O tom musí, ak som sa rozhodol že chcem mať interrupcie, tak musia byť na základe zákona. Kto iný ako parlament ten zákon musí prijať? Aj ho prijal Slovenský parlament. Ak chcem robiť tranzíciu so všetkým, tak samozrejme potrebujem tú technologickú časť, to sú tie metodické pokyny ktoré urobili, ktoré myslím pustil Lengvarský, alebo ktorý... On, do, Lengvarský to podpísal pár dní predtým, než rezignoval Neviem, z či bol Vlado, ale určite to bol emeritný brigádny generál, ktorého ja osobne som si veľmi nevážil, takže či už pustil nejakú tranzíciu alebo nepustil, je úplne jedno. Ale mne tam chyba iné, mne tam trochu chyba opora v zákone. Ak je to taká vážna téma, a potom sa s tým začne narábať na tej politickej úrovni, že potom Dolinková pomáha Pelegrinimu, aby ho kresťanskí voliči volili. Znova opakujem, nikto ani na jednom, ani na druhom brehu, maximálne 10 ľudí, nechcem znevažovať, bežných voličov, nehovorím o lekároch, ginekologoch, gynekologoch, o vzdelaných novinároch a tak ďalej, ale z tej bežnej politickej grupy, voličov, teda tej grupy, tranzícia im nič nehovorí. Teraz sa hovorilo, teda Dlho sa čakalo teda na tieto prezidentské voľby aj z iného dôvodu a to, že ministerka uh, Zuzanda Loniková má na stole aj výhlášku, ktorá umožňuje uh, vykonávať inter interrupciu aj medicamentozne, teda cez potratovú tabletku, tak, tak uvidíme, či sa, či sa s týmto niečo pohne alebo nie. Vy by ste boli za, proti, alebo kto má o tom z vášho pohľadu rozhodnúť? tej tabletke, ona patrí, je v podstate súčasťou interrupčného zákona, lebo je to nejaké prerušenie gravidity. A pokiaľ na Slovensku platí, že graviditu možno prerušiť do 12. týždňa, tak ho možno prerušiť nielen železným inštrumentom, ale aj chemicky. Hej, teda tým postinorom, alebo čím sa to robí. Tam by som nemal o čom diskutovať, pretože to je v súlade so zákonom. Ak by niekto podal... I to naozaj v súlade so zákonom, lebo naozaj sú diskusie o tom, že pani ministerka musí podpísať to nariadenie o tom, že sa smie používať potratová tabletka. Tak v, v takom prípade by sme mali dať podanie na Ústavný súd, aby nám Ústavný súd vyložil, ako si vyklada zákon a pojem umelé prerušenie tehotnosti. Lebo zákon nehovorí, či to majú byť kirety, alebo to má byť e, chémia. Hej? To znamená, z môjho pohľadu, pokiaľ to spadá pod prerušenie gravidity, tak potom všetky tieto rečičky o tom, čo kto bude podpisovať, sú len vedľajšie produkty a nemajú racionálne jadro. A pokiaľ by bol s tým problém, tak sa musí 30 liberálnych poslancov, je ich tam v parlamente možno aj 60, obratieť na ústavný súd a žiadať, lebo jedine kto môže vyložiť zákon sú bežné súdy, alebo ústavný súd. Verím, že nás niektorí počúvajú. Niektorí viem, že nás počúvajú, tak možno sa inšpirujú. No, nech, nech robia, čo chcú. Tak sú v robote, patrí sa. Za tie peniaze môžu sa inšpirovať. A tie platy nie sú až také, také zaujímavé. Tak ja neviem, čo nie sú až také, ale rozhodne sú nadpriemerné, ale ja teraz žartujem. Ja ich nechcem znevažovať, aj keď niektor, niektorí poslanci, ktorí tam sú, sú škôr do, patia, skôr Máte do... Máte tam nejaké skupiny. srdcovky? Prosím? Máte tam nejakých srdcov a obľúbených? Tak ja milujem pána poslanca Bláhu. Okay. Pretože... Tie úvodzovky sme videli. To je bez úvodzoviek. To je proste človek, ktorý... dramatická odmlka. Človek, ktorý sa postaví na mítinku a vykrikuje to, čo vykrikuje na prezidenta republiky, je len človek, ktorý si vykoleduje obdobný politický mýting s obdobne nekvalifikovanými a vulgárnymi rečami, ktoré by sa mohli pritrafiť našemu novopečenému pánovi prezidentovi. To je celé. To je za, za hranou všetkých. Mám tam tých obľúbencov Sonos, Kufa 1, 2, 3, aj pani poslankyňa, ministerka. Šimkovičova? Šimkovičova. Len ministerka. Poslankyňa nie je. Ona nebola zvolená. Ne, bola pán... zvolená, ale tak je ministerka, tak to má pozostavený vláda. Až ale však možno sa raz vrátiť do parlamentu a tam bude. No, to, sú, Ja ich beriem ako jednú. Ale vyhrali voľby, tak ja to no. rešpektujem. Vôbec nemám žiadne aj sa čudujem niektorým novinárom a dobre viete, že hovorím teraz najmä o denníku ENA sme ak väčšie lamentujú. Tak opozícia nevyhrala, nová koalícia vyhrala, ukazuje, čo bude robiť, robí to, môžeme chodiť zatiaľ, nám to nezakázal nikto na námestia, môžeme sa z toho poučiť. Ja vždy hovorím, keď vás Bielak napísal poučenie, a to bol vyučený krajšír, tak sa my musíme z toho poučiť. A na budúce si ľudia zvolia možno inak. A ja, možno ešte horšie, to sa tiež sa na Slovensku občas všet, Všetko je možné. Keď sme pri tom parlamente, teraz do parlamentu smeruje, ja myslím, že prvé, prvý návrh z dielne OLANO, ja ich nikdy nebudem volať Slovensko, lebo to, naozaj túto hru odmietam, to je maximálne perfítne vec, takže OLANO, myslím, že to podporuje aj KDH predpokladám, že sa pridá progresívne Slovensko. Saska uvidím a to je návrh na odvolanie pani ministerky Dolinkovej kvôli, kvôli viacerým veciam, ale v princípe kvôli, kvôli spiskej nové vsi a kvôli, kvôli plánu obnovy. Bo opozícia sa obáva úplne, úplne legitimne, že, že tie nemocnice nebudeme uh, stíhať, uh, postaviť. No, a tak celý ten plán obnovy je, je že centristický. Že my keď postavíme nemocnice už že slovenské zdravotníctvo nebude mať žiadne iné problémy, celé, tak sme ho koncipovali. A tam treba pripomenúť, že kto koncipoval celý, celý plán obnovy. Na no prvúčka, že sú to práve ľudia, ktorí idú teraz ministerku odvolávať. Teda. Však uh, plán obnovy vznikal za ministrovanie pána Mareka Krajčiho v tom čase už v tom čase nie, ale bol tam aj Petr Stachura, pán poslanec Dvožák vtedy bol uh, zamestnancom uh, ministerstva, ministerstva zdravotníctva. Takže mnohí, ktorí teraz kritizujú neplnenie plánu obnovy uh, alebo jeho ohrozenie, sú priamo tí, ktorí konštruovali celý, celý plán obnovy. Tak aký je váš pohľad? A čo mám k tomu povedať? Máte pravdu. Dobre, tak tu sa zhodneme. Podľa viacerých medializovaných informácií Martina Antošova teda končí ako šéfka projektového týmu. Spolu s ňou z tohto projektového týmu odchádza 8 až 11 ľudí. Ja viem, že 11 iné médiá hovorili o tom, že 8, možno traja už ustiahli tú výpoveď. Stane sa Martin novými, novými, rásochami? Toto neviem, samozrejme tam chýba množstvo, množstvo informácií. A sú tam ešte dve iné informácie, ktoré ste nehovorili, Šimon. Že pokiaľ viem, sa chystá odvolanie ministerky Dolinkovej a kvôli tomu, že predlžila lehoty Áno, pre... Preskúnovú pre, pre, pre pre vec. ktorá je v portfóliu Penty. Do 28. 2028 má byť uh, dokončená stavba vo full feed-out profile. Bola tu u nás... V uh, roku uh, 2028... Že vieme, tovanec. že plán obnovy mal končiť a odolnosť a ja neviem čo... 26. 26. Druhý kvartál. 26. Ak je pravdou, že mala takú možnosť, lebo Európska komisia to odsúhlasila a teda tie peniaze treba vyčerpať do roku 2028, tak s tým ja nemám žiadny problém. Ak je pravdou, že toto isté, túto istú v výhodu získal aj Martin, ak je to pravda, lebo neviem, pretože tie informácie. Áno, Martin mal byť, veď Rasochy, naše slávne, Rásochy... ale kvôli kontextu je to dôležité. Rasochy mali byť v Shellengore, teda hrubá stavba, a Martin mal byť vo Full Feed Out profil, ale to sa veľmi rýchlo zmenilo z Full Feed Out do Shellengore. Áno, to je všetko pravda, čo hovoríte, ale stále neviem, že či to malo byť do 26 alebo 28. 26. Ak ten Martin mal byť 26, dobre viete, že som kritizoval uh, vtedy už uh, premiéra Hegera, ktorý ale na pláne obnovy spolupracoval aj ako ministerstvo financií, ktoré iné ministerstvo by bolo gestorom toho celého a kto iný bol vtedy ministrom financií. Ja sa vrátim aj k tej politickej poteme, ale to je len otázka zrkadla, to nie je žiadna otázka na Nobelovú cenu, moja odpoveď nebude. A, tak potom je to zlé, lebo aj Martin mal dostať šancu do 2.2.8. Ten problém, že či to bude hotová nemocnica, kompletná aj s toaletným papierom v krásnych voňavých e, večkách, čo je pre nemocnicu sen 4. tisícročia, alebo to bude tzv. hrubá stavba. Ja som si dal tú námahu, že som si naštudoval, či je to hrubá stavba a každému z vašich poslucháčov, ktorý je trochu pracovitý, doporučujem, nech si vygooglí pojem, alebo nech to dá dokonca. teraz je tá, tá tej čat -boty, ja a neviem čo. GPT, alebo a nech napíše, napíš mi, čo to znamená hrubá stavba. A dostane odpoveď. A hrubá stavba môže byť od základovej dosky, po obvodové múry, po neviem čo. Pokiaľ na toto Európska komisia pristúpila, že toto im stačí pre Martina, pre Rasoch, ja neviem pre koho, všetkého to vymysleli takto. Tak potom fajn, potom ten Martin by to mal zvládnuť, pokiaľ viem, oni boli projektovo celkom dobre pripravení. No, mali tam masívne problémy s pozemkami. Pozemkami, neviem, či... a tak ďalej. Tam je tá otázka znie, a už som to myslím minule tu povedal, či ten kľúčové rozhodnutie, ktoré urobila vláda uh, Igora Matoviča a, áno, a je, či mali sme 6 miliard eur z toho miliardu 250 miliónov na zdravotníctvo obetovať na stavby, o ktorých aj v rámci OSN, aj v rámci teda tej optimalizácie siete nemocných za aj tej, tej predtým stratifikácie sa vždy dalo pochybovať, že to nie je dobre urobené a o ktorej sa dá dneska povedať, že stále nevieme koľko aký lôžok, kde potrebujeme, lebo, a ja to už opakujem do nemlátom, e, nevieme, koľko ambulantný sektor by odbremenil ústavnú starostlivosť, keby fungoval. Akože nefunguje. V takom prípade sme možno si mohli povedať, fajn, ušetríme si miliardu 200 štátnych rozpočtov budúcich rokov a poďme stávať nemocnice klasické ako investíciu štátu pokiaľ majú byť štátne alebo súkromnú investíciu typu Penta, Agel a, a podobné. A radšej investujme prostriedky z fondu obnovy na niečo, čo Slovensku pomôže a čo nebude tak okato neschopný urobiť jedna vláda, druhá vláda, tretia. A teraz to politiku. No samozrejme, že to vymysleli za Matoviča a bol tam ten nešťastný krajčí. To sú a tam fakt... ešte treba dodať, že úplne pôvodný plán, ktorý ale shatila Európska komisia, bolo že v tieto finančné prostriedky môžu čerpať iba štátna nemocnica. Áno, áno. To je veľmi dôležité, lebo tam akože trochu je to ideologické, ale ukázalo sa, ako do, dopadli rasochy no. a tieto máme len jeden obľúbený uh, výrok, jeden z najpamätnejších pre mňa slovenskej politiky. A to keď Eduard Heger oznamoval, že rasochy nebudú, teda definitívne, a povedal, že nebudú, ale plán to bol dobrý. Áno, áno, To bola dát na tlačovka. Edko. Minulé som hral Mariáš v to ešte bol tuším tým premiérom alebo niečím podobným. Chodím vám hrávať Mariáš do Dubravky. S takou partiou máme spolu 308 rokov, sme štyria. A prišiel tam etko a celá milá krčma zdúpnela. A teraz už neviem ani prečo, no ale prišiel aj s dvoma ochrankármi, dali si popivé. Môžeme hrať aj... Mariáš? Ja, Mar Ona Mariáš nemá. Oni nemajú, tá vláda, čo tu bola, ani táto nevie, čo je to Maria, že tam treba aj trochu mysleť. Ale vrátim sa, čo chcete odo mňa odpovedať, ja vám ho dám. To je najtypickejšia vlastnosť kvázi politikov a politikov, že nemajú zrkadlo. Je ten krajčí sa kľudne postaví a začne kvákať do nemlátom, do nekonečna o tom, jak to je zle urobené, alebo už ako by zabudol. Že a má na pravdu tom, dokonca. tak isté len nepovie, prepašte. Ja, teda ja som to naprojektoval. Ja som tuto s mojím pusypajtašom Igorom Atovičom, ktorý bol môj ideológ a tuto s Hegerom, ktorý bol náš majster, som to vymyslel. Ani Dvoržák doteraz nepovedal, že prepašte, bol som generálny rediteľ na ministerstve zdravotníctva, ktoré to celé zúradovalo papierové tak sa postavia a s, chladným, s chladnou tvárou sa tla... ja nie som... Tak, že to ani média nespomínajú, teda s našou výnimkou my to píšeme, jak, jak blázni. Média žijú prítomnosťami, nežijú tým, čo bolo krajší pred troma rokov. Ale to je dôležité kvôli kontextu. Ale samozrejme, že to je dôležité a tu len sa dá povedať, že politici sa ukazujú, aspoň niektorí. Ja som rozhodne všetko len ochrancom tejto koalície. Naopak, som Veľmi nešťastný z tejto koalície, aj z toho, ako sa rýchlo a bleskovo rýchlo znižuje úroveň Slovenska. A Nie len zdravotníctvo. Celá úroveň, tak už keď si sa dočítam v novinách, že nás predbehli Rumuni, tak už sa zamýšľam, ale ja to vidím, teda žartujem, ale ja to vidím v tých analýzach, ktoré robíme s tým Petrom Pažitným, však sme už o tom no, tu Peručko, hovorili. No zabudnem. No a Petr Pažitný práve keď sa krajoval plán obnovy, ešte len uvažovali, že čo s tým teda ideme robiť, tak na tom prvom stretnutí bol vypočul si to a Peter sa neurazí, keď to spomenieme, že to bolo prvé a posledné stretnutie, ktorého sa zúčastnil, lebo zjavne pochopil, že toto... Ani volali papier, že v tom je, ale už potom nikto nikdy nevolal a ja som len toľko povedal, že fiu, lepšie nebyť ako byť. Aj keď to je taká citácia, nebyť ako byť, to je zo sama chalupu, ale no nemajú, ale to nemá nikto z politikov a hlavne tých, ktorí chcú byť v politike. Pokiaľ to, tú politiku niekto bere ako poslanie, tak buď sa mu niečo podarí alebo nepodarí a tým to hasne. Pokiaľ to bere ako živnosť a chce tam byť 4 roky, 8 rokov, 12 rokov a je profesionálny koaličník, potom je profesionálny opozičník, tak jednak tie ľudia zhlupnú a sú tam aj takí, ktorí ani zhlupnú nemôžu, lebo kde nič nie je, nedá sa to získať. Ale môžu prídať na arogancii, to sa mnohým darí. Áno, a zabudnú, tak pán poslanec a môže tam vstupovať mimo tohoto a už presil len, keď niekde príde na Slovensku, tak to je pán poslanec a má, ja neviem, zadarmo vlága a má dobrý bufet za sebou a neviem čo. Ale ja ich nechcem znevažovať, je tam veľa múdrych ľudí vo všetkých tých kluboch. No ale potom sa stane s ním profesionálny politik a ten zabudne, ako sa volá nakoniec. A už ja len čakám, kedy raz Marek krajší omylom zahlasuje za nejaké interrupcie alebo tranzície, len preto, že nepochopí, že ktoré tlačí do teba stačí. Ja, ja si ho nevážim. A preto ho znevažujem a robím to celkom verejne, lebo je to osoba verejne Čína, je to ústavný činiteľ a musí znieť viacej ako bežný občan tak nedá sa nič robiť. Nevidia to, nevedia o sebe to. Čo sa týka ale plánu obnovy, posledná veta. Ak si zvolili stavbu nemocníc ako symbol slovenského zdravotníctva, ktoré má oveľa, oveľa inšie problémy, nedostatok ľudí, nedostatok sestier, zle rozložené pracovné sily, zlá mzdová politika. Nie, nevyvážená politika, zlé financie, nedostatok vzácných zdrojov, ktorými plýtvame tak, ako sme neplýtvali nikdy, nízka efektivita a nízka výkonnosť slovenského zdravotníctva, nejaké štyri múry to nespravia. Váš typ? Bude Martin? Nebude Martin? Môj typ a moje presvedčenie je, že potom, čo celý projektový tým na čele s Martinou a Antošovou odchádzajú, a kým sa vykreuje nejaký nový tým, ktorý to zase začne implementovať, Takže Martin sú naozaj nové rásochy, len sa to ešte verejne neprizná. Pane ministerka, povedala, že všetko má, tak musíme sa modliť a dôverovať žartu. Ja Ale tak aj Pedro a Tegler hovorí, že rásochy neviem, neviem. budú do poslednej chvíle. Šimo, neviem. Ja to sa nedá sledovať, a najmä keď, keď tu je veľký problém vo verejnom prestore získať relevantné informácie. Tu proste vôbec neviete, kde je pravda a neviete, aké dôvody koho vedú, na základe čoho si vybrali, takých nie onakých transparentnosť nie je silnou stránkou tejto vlády. A pani ministerka je 6 mesiacov vo vláde a pomaličky začína dozrievať na to, že toľko analýzuje a až nič nevymyslela, lebo na každú otázku povie, robíme analýzy. No výborne, ale je už doba, keď analýzy, najlepšia doba na zmeny je tá prvá, prvý, prvý rok. až prvý rok a najlepšia doba na analýzy je ten štvrtý rok, keď analýzujem čo som urobil. A groby... Je taká pesnička Slobodnej Európy, ktorá má priamo e, slovo analýza v názve. Ja často si ju púšťam teraz, keď to počúvam. Puk. To znamená, ona tiež najlepšie premeškala a keď som o nej povedal na začiatku, že môže byť aspoň priemerná pani ministerka, tak po mojich analýzach si to už až tak nemyslím. Tak uvidíme, ako dopadne odvolávanie. Určite. Určite ho prežije. Veľa sa... Písalo, odlávať, ja, v parlamente. A... Nie, to určite neprejde. čo sa popísalo aj o možných nejakých rošadách, a že pani Dolinkov by mal nahradiť pán Drucker. Ja o tom pochybujem. Ja si myslím, že pani Dolinková o funkcii vydrží. To sa nedá Oni musia vyriešiť otázku predsedu parlamentu. To Oni už musia... vraj vyriešili. Myslím, že to povedal, že to bude Richard Raši nie, to povedal hlas, že ho chce, ale však Fico povedal v sobotu či nedelu, že... ho by chcel Danka. Že nechcel by Danka, ale povedal, Danko by to mohol byť a Danko hovorí, ja chcem Vž... len seba. No však nech sa s tým popasujú. Majú dosť dobrú väčšinu dvoch poslancov, tak musia, pretože toho predsedu parlamentu musí zvoliť niekto. 76. A nebudú ho voliť opozične, ak majú štipku zdravého rozumu pod titulom, že lepší je, je e, Raši, ako Danko, lebo oni sú jeden za 18 a druhý za 20 bez dvoch. To, že raši kultivovanie vystupuje a tak ďalej, charakterov je to jeden bezcharakterný človek, o ktorom viem skoro všetko, čo môžeme o niekom vedieť. Takže, že ten Danko je... Svojsky. <laughs> Danko je, aký je a Raši vyzerá kultivovanejšie, ešte neznamená, že je iný. Nech si to rozdajú. A čo sa týka tých rošát? Včera som sledoval taký ten bolševický prístup, keď Fico bol na tzv. kontrole na ministerstve zdravotníctva a odchádzal a vydal pokyny. Niečo podobné robí Putin. Oni to filmujú. Keď Putin si sadol a povedal mobilizujúť jadrové zbrania, oni všetci podali rozkaz Hej? Rozkaz aj, aj, ňou jasne. A išli sa ožrať samozrejme, čo iné tam mohli robiť, lebo jedna vec je mobilizovať jadrové zbranie a druhá vec je ich to aj naozaj urobiť. Tak on ešte keď rozkaz podal a postavajte nemocnice, no tak... <súdň> Do, treba na tým dozerať. Tak uvidíme, He, ako to... Na ako tej to opozícia, dopadne. nech si to strážia. Ale keď sme prídem, tak má sa stavať prešov. Prešovská Am. nemocnica, asi sponzorovaná, alebo neviem, aký mechanizmus bude z financií na to, čo je asi dobrá, dobrá vec. Ako, ako, prečo si zaslúži novú nemocnicu, nie som si taký celkom úplne istý, že v tom NATO bude zohrávať nejakú finančnú úlohu. A som si istý, že to Robert Kaliniak dokáže postaviť, a ako písal dneska niektorý z tých dvoch denníkov, ktoré sem tam pozerám, aspoň titulky, určite to postaví včas a významne drahšie. No, tak tým je podané mm. všetko. A neviem, tak vojenská nemocnica majú... Je v Ružomberku? V Ružomberku, to je, bude ústredná. A majú teraz takúto univerzálnu v Bratislave, majú ešte nejaké zbytky tej leteckej v Košiciach. To, čo je kľúčová otázka že či je tu dobré zdravotníctvo, ktoré nespadá pod zdravotníctvo, aj keď ho môžu používať aj civili? civilné osoby. Príma, agne, či vôbec tu rezortné zdravotníctvo musí byť, ktoré je financované trochu inak ako bežné, čím sú zvýhodňovaní aj v rámci ekonomickej súťaže, ktorá by tu mala byť. To je kľúčová otázka, či toto zdravotníctvo, ktoré nie je riadené metodicky ničím, až tak veľmi z ministerstva zdravotníctva tu má alebo nemá byť, tak ako za moje šťastu bolo ešte aj železničné a policajské a vojenská nemocnica. A keby sa dneska ľudia prizreli, keby sa niekto dal tú námahu, ako dokázali prešustrovať vojenskú nemocnicu na železnej studničke, akým spôsobom, ako to majetkové sa rozprašilo do do, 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 do luftu, ako na dvojstránkovej zápisnici vznikla akciová spoločnosť bez toho, aby sme vedeli, o čo sú tie akcie, o aký majetok, lebo však akcia nerobí nič, ne len vyjadruje majetok spoločnosti. Na dvojstránkovej zápisnici to zbehlo. Takže tak dobre. A druhý problém, ktorý ste videli s rezortným zdravotníctvom, je, keď pán dekan SZU a primár riaditeľ Svetého Michala... A bývalý primár gastroenterológie jeden deň sa zobudil a zobral si, chcel si zobrať celú gastroenterológiu. No, ale spravila sa analýza, spravila sa memorandum aj kľud. Áno, a potom sa zistilo, že polovica tých ľudí tam bude platených z rezortu a nie z poisťovne, z poisťovne. A nakoniec mu to zastavili, lebo, lebo keď to obvinujú Pentu, ja už som to tu u vás povedal, tak to Penta robí za vlastné. Keď toho obviníme rezortné zdravotníctvo, tak Myslíte, to robí záležšie. Na, keď nejaký lekár tak zmení tu, tu, tu zmení si vykladajú, že Penta skupuje lekárov a to sestry. To je právo. Rovnako Ke, to robí za vlastné, A ich to baví, nech to robia. Tam ja nemám žiadny problém. Ale keď to robí štát, jeden rezort, ktorý má nižšie náklady, lebo, lebo čas, koľko zamestnancov je tam, občianských zamestnancov ministerstva vnútra, alebo ministerstva obrany, alebo spolu. To nikto nevie, lebo to je predmetom štátneho tajomstva, aby náhodou nejaký ruský špion nezistil, že henta sestra je čiastočne platená týmto, ale proste sú zvýhodňovaní. Tak to nerobí za vlastné, to nie, uh, nie je... Uh, žiadne podnikateľské Eštok, ani Kaliňák nenosia z domu z peniaze, že kúpte si gastroenterógiu, to len majú lepšie peniaze. Tak jeden štátny spolok doslova tuneluje druhý štátny spolok. Tak to tomu Kuželovi nemohlo prejsť ani omylom a on len ukázal, že on je jeden z najlepších gastroenterógov vôbec. Ja mám od českých to nemám tu z týchto slovenských pomerov. On je dobrý gastronóm. Medicínsku reputáciu má On je dobrý, on je ozaj vynikajúci. No ale to ešte neznamená, že je vynikajúci manažer a vynikajúci stratek, skôr naopak. Podľa mňa to robí, on je milovníkom kimči šalatu. To viem, to viem, pozor, kimči šalát je moja srdcovka. A myslím si, že on nemá dobrý kimči šalát k dispozícii, lebo chodí kupovať niekde inde ako ja. Ale zaujímavé je, že, že, vojenská nemocnica v Rúžomberku, Myslím, že dlhodobo sa umiestňuje na popriedných priečkach, ak nie na prvom mieste v re rebríčku spokojnosti pacientov. My sme sa o tej spokojnosti bavili a že je to veľmi subjektívne, ale tie skúsenosti pacientov, že sú, že sú veľmi milí, veľmi ústretoví, veľmi dobre komunikujú, tak ten rúžomberok zaujímavý príklad rezortného zdravotníctva v tom. Ale to, to, neznamená, že rezortné zdravotníctvo ich tam majú bičovať a, a nie, naopak. Majú lepšie finančné podmienky. A tá v Ružomberku, kde okrem tej celú ložky, ani dokopy nič nie nemáte a kde by zamestnaní v tej nemocnici aj nejaký honor. A keď máte trochu lepšie platové podmienky ako v okolí tých, a čo tam máte na okolí, Liptovský, Mikuláš a poprat tam toho o moc viac už nebude. Ešte Žilina je relatívne blízko. Prosím? Ešte Žilina je relatívne blízko. Tak, ale tam pre, pre je, je dávno, pravdávno Mikuláš a je tam potom ten Poprad, rozhodne Žilina, je o, to už potom, keď tak je Martin, Martin keby sme už to takto brali. Tak samozrejme, že, že tá vojenská nemocnica má lepšie podmienky a tí ľudia si to tam vážia. Bol tam teraz, keď Lengvarský sa hrad ministra, bol tam riaditeľom Robert Rusnak a šikovný, mladý, mladý chalan, tak má cez 50, výborný neurochirurg, šikovný chalan, robil aj veľmi dobré riaditeľa, ja som ho vymenoval z riaditeľa Banskej Bystrici v tom čase, a robil dobre aj to rejeteľa v tom Ružomberku, za jeho čiast to, to vždy dostávalo výborné ocenenia, majú aj vynikajúcu neurochirurgiu, čo je úplne neobvyklé uh, v tejto lokalite, ale majú lepšie podmienky, jak štátne hmm. nemocnice. To proste majú. To... Ďalšia zaujímavá téma, teda pán Ďuriš <coughs> sa stal teda opätovne potvrdený vo funkcii generálneho riaditeľa Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Členom predstavenstva sa stal, teda bol potvrdený vo funkcii, prešiel tým výberovým konaním aj, aj pán Matej Fekete. A tretí člen sa stále schváľuje. Inak ten príbeh celého toho nového predstavenstva od odvolania pani Hlinkovej až, až pod dnešok, to je jeden z najbizarnejších príbehov, ktorý som, som ja zažil, tam bolo späť vzatie, vyjadrenia a kade čo iné. Poznáte sa s pánom oh, myslím, že mi niekto hovoril, že za môj ešte začínal na ministerstvo zdravotníctva niekde na právnom, ale úplne podané nepamätám, Však ani som nemohol. A k to byť vtedy vyslovene buď absolvent alebo nejaký úplný mladoch. Myslím, že on je 50 no, tak čo bol pred 20 30 rokmi a školu končil ako 21, 22 ročný. Nepamätám si ho ja osobne, možno ani neznam, nikto mi to hovoril. A nemám ani dôvodov poznať, pretože e, to nie je zrušujúca téma. To, že oni nepoznajú zákony trošku, hej, že, že nepochopili, že najprv si musia tie stanovy upraviť, ak sú mať jedno Môžu mať, ale musí to byť upraviť. v stanovách. Takže oni sa tvária že to, že to upravili akože predtým, ale tak uh, tie stanovy uh, ministerstvo zdravotníctva a aj Všeobecná zdravotná poisťovňa zverejnilo tak deň, dva potom, čo sa to stalo, aj na základe uh, našich článkov, ale na základe toho, že sme si vyžiadali tie tie bajné stanovy, no tak ale tvária sa, že to len zabudujú nahradu do systému, alebo že to nemusí, alebo, alebo kade. Čo momentálne stanovy sú súvať, že musí byť minimálne jeden člen predstavenstva, čo je tiež dosť bizár. Um, je to možné, obchodný zákon niekto pripúšťa, Všeobecná zdravotná poisťovňa je akciová spoločnosť, teda spadá aj pod všeobecný obchodný, aj pod Lex Specialis poistný, aj pod Lex Specialis 580, 581 jednotku zdravotníckých zákonov. Toto sú veci, ktoré ukazujú na istý amatérizmus. Či bude nový generálny riaditeľ a predseda predstavenstva Ďuriš dobrým alebo nedobrým riaditeľom, či bude vedieť sa hýbať a finančne výjsť lepšie ako jeho predchodcovia, lebo všeobecná tradične robila najviac tých dlhov, či tie poisťovne dostanú šancu, ako takú šancu sa znova nimi stať, lebo teraz momentálne je to skôr, že nie sú ako sú. A bavili sme sa nie tak dávno napríklad o, o lekárských lekárskych pohotovostiach, a prečo je v tom donekonečná problém a iných veciach, kde to nikdy problém nemal byť, pokiaľ by poisťovne mohli vykonávať to, na čo sú určené a čo mali aj v zákonoch pôvodne. Tak to sú nepostatné veci, že či to urobili dozadu. Z pohľadu je to trochu podstatné v tom, že Martin Kú, tam teda riaditeľ dôvory, riaditeľ dvori, ja neviem, či nie 15 rokov. 11. Alebo 11 jeden, v Unióne bol dlhodobo rovnaký bord a zdravotníctvo mala na starosti pani Majkova teraz ho má na starosti pán Španiar a pán Koma, a že je tam nejaká kontinuita, že, to, že sa tie riaditeľia naozaj nemenia každé dva roky, lebo dožitie riaditeľa všeobecky, neviem či nie je občas kratšie ako dožitie e, ministra zdravotníctva. Je to zhruba u nich rovnaké, ale to je vec a zodpovednosť tej vlády si nič neurobíte. Ministerstvo zdravotníctva je jediný akcionár keď chcete robiť invest investigatívu, tak pátrajte, či zmena stanov bola notárske overenou zápisnicou urobená, lebo pokiaľ si ja pamätám, v zákone o akciových spoločnostiach sa to musí robiť notársko zápisnicou a dneska už asi nenájdete notára, ktorý by overil podpis mŕtvemu, ako som ja zažil, alebo nedaj Bože, antedatoval tieto Podpis. veci. Aj keď som minule zase zachytil, že tuším Pelegrini antedatoval poverenie Žigovi a takéto veci. Tak akože tvária sa, že oni akože v sobotu nemali nič lepšie na robote a išli do toho parlamentu asi Pelegrini s pánom s Žigom a tak to podpísali, lebo Žiga tam možno, možno pri odovzdávaní toho poverenia, to je úplne jedno. Ale nie, oni Simon, sa fotia, čiže dali by vládna... Fotku. Koalícia zodpoveda za všetko, čo sa v tomto štáte deje. Vládna koalícia hovorí, že všetko, čo tu je zlé, viete, vy sa pýtate na krajšieho, krajšieho, jednoduchý človek, charizmatik, možno slušný skladateľ nejakej cirkevnej hudby a určite suverenia najslabšie minister zdravotníctva, aký tu bol. Ale keď sa nad tým zamyslíte vo väčšom meritku, tak kto tu bol? 4 vlády, 3,5 vlády mal. A Slovenské zdravotníctvo... Tedy tam bol Viliam no. Čislák, pani z Volenska... To jedno smer, tu mal 12 rokov, tu, tu vládli Raši a Valentovič, a už to sa nedá vymenovať. A to Slovenské zdravotníctvo takto letí dole. To, to letí, že, že mu nepomohli, ale bol COVID, to zase je hm. aj povaľačujúca okolnosť, že mu, nepo, že mu nepomohol Matovič s Krajčím a ani potom s Hegerom, a ani potom Lengvarský Heger, to boli také dva tandemy, to je možné, že ho možno poškodili tým zavedením tých hlúpostí, ktoré som ja komentoval, že ani za Fica by sa to nestalo, aby ministerstvo vyhláškov určila poisťovni, čo kde komu má platiť. No, ale táto vláda to nezrušila. No, nezrušila, lebo ani nevedia, že je to hlúposť, alebo keď to zistia, už to nebudú rušiť, ale pritom je to pekné, že ani tu vyhlášku nevedia urobiť a tri mesiace to meška. Aby, musí... aby sme im niekde vidili 62 dní. No tak nech sa páči, to sú tri pracovné mesiace. Mesiac má 20 týd. dní. Áno. Prácu. 62 dní. Dobre, to znamená, že, že, alebo dva kalendárne mesiace, až sa im začnú tí ambulantní lekári búriť, lebo nesúhlasia s tým, Už sa búria. Ale, búrie. ale sa to zvýšenie, a vybrať tým, zvýšenie tým, pre ambulant je kozmetické. Ale za to zodpoveda. A teraz je otázka, či volič je spokojný, alebo nie je spokojný. To je tak primitívne, čo hovorím, až sa za to pomaly hambím. A keď je spokojný, tak ich znova potvrdí. A ak je nespokojný, tak ich pošle na smetisko dejím. Tá politika sa inak nedá robiť ani v demokracii, ani v takej, lebo všetci hovoria, teraz smerujeme do takej demokracie maďarského typu, to je autoritár, autoritársky režim a neviem čo, a polský, a máme tu na okolí všelijaké príklady, ale polskí voliči to spočítali. A no tiež po desiatich rokoch možno. No tak to toľko trvá, beh na dlhé tráte. Maďarské voliči to pravdepodobne tomu Orbánovi teraz počítajú. No, uvidím, tam máme veľmi špecifický volebný systém. Všetko jedno. Raz príde deň, nikto nebude väčšie, dokonca ani Vladimír Vladimirovič. A naši politici, ktorí sú teraz vládni, berú plnú zodpovednosť. A majú veľkú väčšinu, až dvoch poslancov. A majú... 79 majú. My sme 79. -ka. No, Čiž, tak troch, áno. Majú 77, 8, 9, áno, 7. Ja, no. To je dobre. všetko skvelé. A budú plne zodpovedať za to, čo sa tu stane. A ale máta, na to nebudú oni na vine, keď niečo sa nepodarí, to budú Brusel, novinári, je Spojené pravda, štáty. Ale volič rozhodne, slovenský volič povie, ja nie som vôbec milov, už to znova opakujem, vôbec nie som milovníkom tejto koalície ani omylom, ale vyhrala voľby. Ano. Nie som ctiteľom Petra Pellegriniho. Určite som Petra Pellegriniho nevoril, to hovorím úplne verejne, ale vyhral voľby. Keď som demokrat... Tak to musím rešpektovať. Tak to musím rešpektovať. A je tiež pravda, že samozrejme na to hneď by mohol zaznieť argument, že aj Hitler sa dostal k moci eh, demokratickým spôsobom, a že Hitler aj Gotthard sa dostal k moci v demokratickej krajine. No, tak... Na, v najdemokratickejšej, tuším, to bolo niekde v ústave, alebo... Tak, tak chodí, Kde, no, kade? Tak chodí. A Slovensko si, si, sa musí zobudiť, alebo sa nezobudí a nepolíbené bude driemať ako šipová rúženka. No, a trochu tak... je to slovenské, myslím, že to povedal Eisenhower alebo Churchill, že že Slovensko spraví, aj slovenský volič spraví tú správnu vec, len musí predtým vyskúšať všetky ostatné. Tak uvidíme. Poďme ešte na rýchlo, lebo už máme aj málo času. Zdravotné poistenie, teda končí s tom dentálny alebo zubný benefit. Je na tom veľký koncenzus. Všetkých troch zdravotných poisťovní, asociácie zdravotných poisťovní, ministerstva, úrod, kade, kto sa k tomu vyjadril, my sme o tom napísali Uh, takú, takú sériu článkov, kde pozeráme aj na úspešnosť uh, jednotlivých zdravotných poisťovní uh, v prevencii. A teraz všetci tvrdia, že to neovplyvní prevenciu. Mne sa to veľmi nezdá, že, lebo uh, ten benefit finančný je v princípe taký, že v dobrom súhlasí zmysle úplatok pre, pre klienta, že OK, tak my ti dáme niečo na na dentálnu hygienu, ale ty akože musíš ísť aspoň k tomu všeobecnému lekárovi na preventívku, v prípade, v prípade že je možno na ginekológiu a podobne. A ja zamýšľam uh, nad tým, že na dátach to uvidíme až v roku 2026-2027, že ako ovplyvní rušenie týchto priamých finančných benefitov prevenciu. V prvom rade je otázka, ako, ako to je urobené. Pretože uh, tieto benefity musia byť pri námešom nariadení vlády a to dokonca ako súčasť zákona o rozsahu. To sa nedá len tak rušiť, že pani ministerka ráno povie, ruším, alebo ten je poradca, alebo to tam teraz nosí nohavice, to ja neviem. To je prvá vec. Druhá vec, a samozrejme, že prevencia je dôležitá, o tom tu vôbec nemá význam hovoriť a za mňa sa zaviedlo pravidlo, že ak pacient nie pacient, občan bude chodiť napríklad na preventívnu prehliadku zubov. Raz za rok. To už je jedno, ako a ako často, to, to, už je technická vec. Ale ak, tak potom, keď bude mať kas, tak to dostane v lepšej cene, alebo bezplatne, alebo dostane nie plombu, ale dostane... Vtedy... nie tu čiernu, ale bielu. V tom čase bolo vtedy, vtedy to bol Čierna zázrak. Sa štandard. No tak čierna bola amalgámová, toho, to je vlastne ortuť roz, rozpustená v srebre a tie keramické plomby. Už tak nejako to bolo a hlavne u detí to bolo aj veľmi dôležité. A, a tí zubári to potom samozrejme modifikovali a oni to potom mali tak, že to som zažil na vlastné oči, menovite u a, jedného z predsedov politickej strany, ktorý si dal tú námahu, vyťahol si svoju, svoj účet v poisťovni. Alebo keď sme pripravovali nejakú väčšiu reformu, dokončenie reformy, tak by som to nazval, a tam mu vyšlo, že mu robili štyrikrát prevenciu, ale vždy len štvrť Uh, horná štvrťka, dolná štvrťka, ľavá štvrťka, pravá štvrťka. Samozrejme urobila mu to baba Zubarka naraz, ale mohlo to účtovať na štyrikrát. No proste ako slovenská kreativita to je neuveriteľný nezmysel. Samozrejme, že to je chyba. Otázka je, či to robí Lege Artis ministerstvo, či naozaj tie preventívne prehliadky bezplatné alebo tie benefity boli potom spojené s nejakým pokynom, poisťovňom, aby to preplácali tým poskytovateľom, teda lekárom. Či to U je urobene... to bolo skôr tak, že sme naskenovali bôček, poslali to do poisťovne a ona nám poslala No dobre, prištel... ale to môže robiť aj dneska aj stále. Na to nepotrebuje mať ministerku ani nikoho z toho aparátu. Alebo to chcú oficiálne, alebo som zachytil takú správu, len že viete to, čo novinári napíšu, to väčšinou ľudové. Že áno, už to nebude. Ale teraz ja vôbec neviem. Išlo to von z rozsahu, ktorý musí byť nariadenie vlády. Je vôbec také nariadenie vlády, lebo pokiaľ ja to sa nerobí. Bráni niekto poisťovňám, že to nesmú robiť. Keď oni sa dohodli. Keď platí ustanovenie, že môže aj platiť viac ako je v rozsahu, ktoré ale medzi tým vyhodili odtiaľ. On tam bolo a tým by sa vyriešilo aj množstvo tých výnimek. To znamená, nie tak dávno sme sa tu bavili trochu o indikátoroch kvality a napríklad jedným z tých indikátorov kvality boli aj preventívne prehliadky u ginekologických pacientiek, kde som vám vysvetoval, že robiť, keď ich niekto vykazuje veľa, 90% kmenu, tak to nie je pravda. Keď to niekto vykazuje veľmi málo, to tiež nie je pravda, ale keď niekto vykazuje, tak zhruba 40-50% to je reálne číslo. A že je to dobré. A že je veľmi dobré ale poviem k tomu ešte jeden príklad, ktorý je len na osvieženie u vás. Sledujem jeden prípad rakoviny prsníka, teda u ženy. V decembri bola na preventívnej mamografii. V prvom rade na ňu doktorka naškrekala na vola ktorej z brazílských polikliník že čo, keď, čo tam loží, keď je nič nie je. Potom, zaujímavý motivačný faktor áno, preventívy. Potom to urobili a napísali nič tam nie je v januári sa zistil invazívny karcinom. No to nie je na podne na úrad? Rovno? Dajte na naš krikanie, dajte, že tam nenašla. Tam podne na úrad by to bol, keby ho mal kto napísať a keby ten úrad nefungoval. Však na tej vašej oslave som milému pánovi predsedovi mm, povedal. že minulý svoje... týždeň sme mali uh rok výročia firmy. A myslím, že som mu podal, čo mne podal môj svokor a myslím, že si to zapamätal do konca života. Nebudeme to tu citovať, lebo to nepatrí medzi najslušnejšie výroky. No, je to. Je to tak, ale takto slovenské zdravotníctvo funguje. Mamografiu má každá žena nad 50 rokov alebo nad koľko nárok na raz ročne, ale má byť urobená legiárty a má aj niečo nájsť, inak to nemá význam robiť že tam na ňu nejaká baba radiologická nakričala nejaká lekárka alebo sestra, že čo tam ich otravuje, keď je nič nie a zo okolnosti je to karas, ktorý návrh ako bonus nepoznali. Baby, dokazujte to. A najvyššie to musí podať tá pacientka a pokiaľ to nepodala, tak ja neviem. Ja to len viem, že to sledujem, ale neviem, ako to tam funguje, kde to funguje, aké sú tam vzťahy a tak ďalej. Že pán Pavkovič povedal, že 20% tých podaní, že, že, naozaj že sú pochybenia. Že v TV doktor to hovoril nedávno. Problém je, že úrad tak, ako je teraz urobený, nemôže plniť dobre svoje funkcie. Ale čo vnímam, tak úrad momentálne začal komunikovať pod vedením pána Pavkoviča dosť odlišne ako pod vedením vašej obľúbenky, ne? Takže ja tam nejaký pozitívny trend vidím. A tak dobre lepšie komunikuje. Jak to pomôže pacientom, neviem, ale lepšie komunikuje. Ale keď som mu hovoril, že nie je možné, aby jedna nemocnica odmietala prezať rodiace pacientky, keď mm -hmm. druhá je vybukovaná, tak hneď ma preškolil, že on na to nemá kompetenciu. No, tak na to som mu odpovedal spôsobom, kedy už sa rozhodol, že radšej bude ticho. Mm -hmm. No, to je škoda, to je to, akože lepšie komunikovať, tak pani ex Bláhova bola exot v oblasti úradu pre dohľad, ktorý tam proste nemala od prvého dňa čo robiť, nemala na to vzdelanie, nemala čo robiť a ona si popletla poslanie predsedu úradu s poslaním uh, politika. A politika viac menej. Po, ale aj zmenou funkcie toho úradu, lebo ona chcela z toho urobiť cenový regulátor. No. Vôbec neprislúcham. Dobre, myslím, že sme vyčerpali všetky témy. Či ešte nám dostalo niečo? Ostalo nám, že o dva týždne, lebo budúci som mimo. Budúci týždeň. Dovolenkujete? Nie, nie, idem služobne trošku mimo. A budúci týždeň sme aj my v Prahe, tak možno aj sme na tých istých. V druhej časti budúceho týždňa som aj v Prahe, čo ma veľmi zaujíma. Takže ten... na tú konferenciu sa teším International Health Summit. Link na tento summit je aj na našej stránke veľmi odporúčam, organizuje to Pavel, Pavel Hrobon a Henrieta je z Advance Institute, takže určite potom prinesieme nejaký report z tejto konferencie. Pán doktor, ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie a teším sa, ak ešte niekto bude pozerať tieto moje kedy tak o dva týždne. Posledný bol veľmi, veľmi sledovaný. Neviem, či ste to zazdielali vy alebo, alebo niekto, ale ten, kto to tak dobre zazdiela, nech, nech pokračuje. Ďakujem.